Dobrý deň priatelia, tak pokračujeme opäť na stúpenom trende. Pred týždňom sme si povedali niečo o magnetickom kvantovom čísle, čo vlastne vyjadruje, od čoho závisí. Začali sme aj orbitálom typu S, no a zaškodí si trošku zopakovať. Ako sa vraví opakovanie matka múdrosti, tak veľmi v rýchlosti povedzme si o každom kvantovom čísle, čo sme mali doteraz, čo znamená, čo predstavuje, čo vyjadruje. Prvé bolo tzv. Hlavné kvantové číslo, označuje sa malým písmenom n, nadobúda hodnotu od 1, 2 a tak ďalej až po sedmičku, teoreticky až po nekonečno. No a vyjadruje energiu orbitálu. Čiže čím má orbitál vyššie hlavné kvantové číslo, tým sa nachádza ďalej od jadra a tým pádom má väčšiu energiu. Potom sme si povedali, že existuje tzv. Vedľajšie kvantové číslo, označuje sa malým písmenom L a je funkciou hlavného kvantového čísla, no a nadobúda hodnotu 0, 1 až po n-1. Čo vyjadruje vedľajšie kvantové číslo? Vyjadruje tvar orbitálu. No a do istej miery aj energiu orbitálu. Tam sme si povedali, že jednotlivé orbitály s danou hodnotou vedľajšieho kvantového čísla majú priradenú aj písmenkovú symboliku. A povedali sme si, že orbitál s vedľajším kvantovým číslom 0 je orbitál S, orbitál s vedľajším kvantovým číslom 1 je orbitál P, orbitál s vedľajším kvantovým číslom 2 je D, no a orbitál s vedľajším kvantovým číslom 3 je F. Potom ako by sme išli ďalej, tak by to bolo G, H, I a tak ďalej. Nám stačí vedieť, že sú orbitály S, P, D a F. Potom sme si niečo povedali, a tým sme začali aj minulotýždňovú prednášku, o magnetickom kvantovom čísle, ktoré sa označuje písmenom M. Nadobúda hodnotu od -L vrátane 0 až po plus L. Čiže celkovo má magnetické kvantové číslo 2L plus 1 hodnot. A tam sme si povedali, že i keď definícia je pomerne komplikovaná, zjednodušene možno povedať, že magnetické kvantové číslo hovorí o priestorovej orientácii orbitálu, čiže o orientáciu daného orbitálu v magnetickom poli a ešte jednoduchšie povedané hovorí o tom, koľko podtypov daného orbitálu existuje. Uvediem príklad. Začneme s prvým orbitálom S. Orbitál S je taký orbitál, ktorého hodnota vedľajšieho kvantového čísla L je rovná 0. Tým pádom hodnota magnetického kvantového čísla môže byť iba 1, to je 0. Inak povedané, orbitál S je iba 1. No, má guľovitý sferický tvar, to sme si povedali ešte pred týždňom. Orbitál P, ktorý má hodnotu vedľajšieho kvantového čísla 1, má možné kombinácie MK, minus 1, 0 a 1. To znamená, že sú 3 podtypy orbitálu P. Poďme ďalej. Orbitál D, ktorý má hodnotu vedľajšieho kvantového čísla 2, má kombinácie minus 2, minus 1, 0, 1 a 2. Čiže celkové 5 podtypov orbitálu D. No a orbitál F, ktorého hodnota vedľajšieho kvantového čísla je 3, má hodnoty MK minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2 a 3. Čiže má 7 rôznych podtypov ten orbitál F. No a s týmto úzko súvisí aj tzv. Degenerovateľnosť orbitálov. Orbitály, ktoré majú rovnakú hodnotu hlavného a vedľajšieho kvantového čísla, lišia sa len hodnotou magnetického kvantového čísla, majú rovnakú energiu a vravíme, že sú degenerované. Uvediem príklad. Zoberme si orbitál 2s. Aký to je orbitál? No je to orbitál, ktorý má hlavné kvantové číslo 2, to znamená, že leží na druhej elektronovej vrstve a vedľajšie kvantové číslo L je rovné 0. Magnetické, ako už vieme, bude taktiež 0, takže orbitál 2s v podstate je iba jeden, neštepí sa v magnetickom poli, je to tá guľa. Hovoríme, že je raz degenerovaný, čiže neexistuje viac typov orbitálu S ako jeden jediný, toho guľovitého tvaru. Poďme ďalej, poďme na orbitál typu P. Napríklad môžeme si dať nejaký 3P orbitál. Ako to bude v prípade s 3P orbitálom? 3P orbitál vieme, že má hlavné kvantové číslo 3, čiže leží na tretej elektronovej vrstve. Má vedľajšie kvantové číslo L rovné 1, ale magnetické kvantové číslo už má 3 rôzne kombinácie, alebo 3 rôzne hodnoty. Minus 1, 0 a 1. Aha, takže počet podtypov orbitálu P sú 3. Je tu jeden P orbitál, ktorý je orientovaný v priestore, alebo aj v magnetickom poli.
tak, že jeho hodnota MK je minus 1. Potom je tu ďalší orbitál P, ktorý je tiež orbitál P, ale tiež má inú orientáciu. No a je tu tretí orbitál P, ktorý má tiež inú orientáciu. Tieto tri podorbitály, alebo tri rôzne podtypy orbitálu P, i napriek tomu, že majú iný tvar, inú orientáciu v priestore, majú rovnakú energiu. Preto hovoríme, že orbitál P je trojnásobne degenerovaný. Čiže má tri rôzne podtypy, ale všetky tie tri podtypy majú rovnakú energiu. Poďme ďalej, dajme si napríklad orbitál D. Ak by ležal na štvrtej vrstve, čiže napríklad 4D. N má 4. No a aké sú hodnoty? L sa rovná 2. Aké sú hodnoty M? M bude minus 2, minus 1, 0, 1 a 2. Čiže dokopy 5 kombinácií. Hej? Takže orbitál D má 5 podtypov. Čiže má 5 rôznych tvarov. Síce majú inú orientáciu v priestore, ale majú rovnakú energiu. Preto hovoríme, že orbitál D je 5-násobne degenerovaný. Hej? Má 5 rôznych podtypov. No a posledný si dajme nejaký orbitál, ktorý by ležal na nejakej 6. vrstve, napríklad orbitál 6F. Čiže N sa rovná 6, L sa rovná 3, no a M podľa tohto pravidla, tretieho, by malo kombináciu minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2 a 3. Čiže je 7 podtypov orbitálu F, preto vravíme, že orbitál F je 7-násobne degenerovaný. Hej? Čiže 7 rôznych podtypov, ale každý jeden F orbitál má rovnakú energiu. Ešte raz, degenerované orbitály sú také, ktoré majú rovnakú hodnotu N, čiže ležia na rovnaké vrstve, rovnakú hodnotu L, čiže v podstate ide o daný typ orbitálu, ale sa líšia hodnotou M, čiže ide o rôzne podtypy daného typu orbitálu. No a majú rovnakú energiu. Dnes začneme druhým v poradí, OS-ku sme si už podali pred týždňom, to sme aj ukončili. Ideme teraz na orbitál P. Takže niečo teraz o orbitále P, jeho vedľajšie kvantové číslo je rovné 1, je trojnásobne degenerovaný, pretože hodnoty M sú minus 1, 0 a 1, to znamená, že existujú 3 podtypy P orbitálu. No a sú to tieto. PX orbitál je taký, ktorého laloký, keď sa na to pozrite, tak má tvar ako slzička alebo nejaká osmička, dá sa povedať. Pričom jeden orbitál, ten PX, je taký orbitál, ktorý je orientovaný so svojimi lalokmi smerom osy X-ovej. To je tento. Potom PY orbitál je taký, ktorého laloky jeho sú orientované smerom osy Y. To je tento. No a tretí P orbitál, tretí podtyp daného P orbitálu je taký, ktorého laloky sú orientované smerom osy Z-ovej. Keď si všimnete, tak v tomto mieste, v prípade PZ orbitálu, v tomto mieste, aj v tomto mieste, je elektronová hustota nulová, alebo ešte raz, čo je orbitál? Orbitál je len nejaká určitý vyhradený priestor, v ktorom sa predpokladá, že sa nachádzajú elektróny. Čiže orbitál je oblasť najvyššou pravdepodobnosťou výskytu elektrónov, čiže oblak tej elektrónovej hustoty. No a v tomto mieste, vidíte, že tá hustota je nulová, sa naozaj predpokladá, že tam elektróny nie sú. No a vravíme, že to je uzlová rovina alebo uzlová plocha. No a P orbitál má takýchto uzlových ploch jednu, čiže každý ten podtyp P orbitálu má jednu uzlovú plochu. Takže ešte raz, sú tri typy orbitálu P, PX, PY, PZ, líšia sa tým, že sú ich laloky orientované v jednotlivých smeroch, osy X, Y, Z, ale majú rovnakú energiu, preto hovoríme, že sú degenerované. To je na dnes všetko, priatelia. Budúci týždeň si povieme niečo o orbitále D, taktiež o orbitále F a tým pádom ukončíme to najpodstatnejšie, čo potrebujeme, aby sme sa mohli pohnúť ďalej. To je, aby sme sa mohli naučiť, ako sa robia elektronové konfigurácie jednotlivých atómov prvkov. Ďakujem pekne za pozornosť, majte sa pekne a dovidenia.